Ščítanie a odčítanie lomených výrazov, zložitejšie úlohy. Príklad 5.4. Zjednodušte do tvaru jedného zlomku a zapíšte podmienky. Tak poďme na to. Ačko. x lomené 6 plus x minus 2 lomené 3. V tomto prípade podmienky nie sú žiadne, a to z toho dôvodu, že ani jeden z týchto zlomkov neobsahuje menovateľi premennú a teda sa nemusíme obávať, že by náhodou ten menovateľ nadobudol nulovú hodnotu. Tento prvý má pevnú hodnotu 6 a ten druhý má pevnú hodnotu 3. Čiže ani jedna z nich nie je nula a zlomky sú v pohode vypočítateľné a majú, dávajú zmysel. Takže zostáva nám len rozmyslieť si, že čo bude spoločný menovateľ, tak 6, 3, no tak 6 si zvolíme. Pravda. Takže Prvý zlomok budem rozširovať, teda nebudem rozširovať a ten druhý budem rozširovať, čiže dám to do zátvorky a krát 2 a toto tiež krát 2. Krát 2 preto, aby som dostal tu na menovateľi 6. No čiže keď násobím zlomok dvojkou menovateľi, musím zároveň aj v čitateli, aby som nezmenil jeho hodnotu. Hej. Takže to sa rovná. Uh, takže to bude, že x lomené 6 plus... No a tuto môžem roznásobiť tou dvojkou tú zátvorku, čiže to bude 2x minus 4 lomené 6. Je 2 krát x je 2x, 2 x minus 2 je minus 4. Dobre, spoločný menovateľ je 6, čiže napíšem ho a bude to, že x plus 2x minus 4 a to sa rovná, x plus 2x je 3x minus 4, no a lomené 6. Takže takýmto spôsobom máme vyrátanú časť po a. Po B, x plus 1 2 minus x minus 2 lomene 3. Tu máme rozdiel dvoch zlomkov, znovu podmienky žiadne, pretože tu máme len čísla, ktoré nikdy nie sú nula. Spoločný menovateľ bude medzi dvojkou a trojkou, zase si vyberiem najmenší spoločný násobok, to je 6, takže tento raz akurát budem musieť rozšíriť aj jeden aj druhý zlomok, Tuto budem násobiť krát 3, aby som dostal 6 a musím si toto dať do zátvorky. Tu dám krát 2, aby som dostal 6 a musím aj toto dať do zátvorky. Takže rovná sa. Takže poďme na to. Menovateli prvého zlomku je 6, 3 krát 2 je 6 a teraz roznásobím. Takže to bude 3x plus 3 krát 1, to je 3 mínus a ten druhý zlomok je 6 v menovateľi, 3 2. No a dvojku roznasujem, čiže to bude 2x mínus 2 x 2 je 4. Teraz spoločný menovateľ je 6, takže budem mať, že 3x plus 3 a tu pozor, mínus a celá táto vec sa odčítava, čiže musím si ju dať do zátvorky. To sa rovná, no a tu sa musíme pohrať odstránením tej zátvorky, 3x plus 3 minus 2x a plus 4. Tu sa mi zmení znamienko. No a to sa rovná, takže menovateľ je 6, no a teraz spoločne, podobné členy sčítam, 3x minus 2x je x a 3 plus 4 je 7. Takže dostal som výsledok x plus 7 lomené 6. To je výsledok odčítania týchto dvoch zlomkov. Dobre, uh, ideme na ďalšiu časť, alebo ďalší príklad, príklad 5.5. 5. Zjednodušte do tvaru jedného zlomku a zapíšte podmienky. Tak tu už aj podmienky bude nejaké treba písať. Takže v časti po A poďme na to. 1 lomené x plus 2 lomené uh, 2 lumené x minus 1. No, podmienky. Začnem podmienkami. Tento menovateľ nesmie byť 0, čiže x sa nesmie rovnať 0. A ani tento nesmie byť 0, čiže x minus 1 nesmie byť 0. Čo pre x znamená, že x sa nesmie rovnať 1. Čiže mám dve podmienky v tejto prvej časti. No a teraz poďme rozmýšľať, že čo bude spoločný menovateľ. Keď mám x a x-1. No, vždy môžem nájsť spoločný menovateľ, najmenší spoločný menovateľ, takže vynásobím proste tieto dve veci. Keď nemajú žiadneho spoločného deliteľa, čo tu na evidentne nie je, tak môžem ich vynásobiť. Čiže spoločný menovateľ by som chcel v tvare súčinu x krát zátvorka x-1. To by mal byť môj spoločný menovateľ. To znamená, že mne treba rozšíriť ten prvý zlomok krát x minus 1 aj tu, aj tu, aby som sa dopracoval k takému spoločnému menovateľu. A ten druhý zlomok mi bude teda rozšíriť krát x. Toto dávam do zatvorky, alebo sa to celé násobí tým x. No, takže to sa rovná. Takže tu budem mať 1 krát x minus 1, čo je x minus 1 v čitateli, lomené x krát x minus 1 plus, no a tuto budem mať x krát x minus 1, poradie môžem pri násobení zmeniť, a tu hore bude 2x, 2 krát x, rovná sa, rovná sa, takže spoločný menovateľ si už napíšem tu, a tu hore budem mať x minus 1 plus 2x. Čo samozrejme možno upraviť x plus 2x je 3x minus 1 lomené x krát x minus 1. A mám výsledný zlomok. Čiže to je jeden zlomok, ktorý nahrádza súčet týchto dvoch zlomkov. Po B 2 lomené x minus 1 minus 3 lomené x plus 1. Podmienky, keď sa pozrieme, x minus 1 sa nesmie rovnať 0, aby bol prvý zlomok definovaný, čo pre x znamená, že x sa nerovná 1. No a ten druhý, aby bol definovaný, musí byť, že x plus 1 sa nerovná 0. Pre x to znamená, že x sa nesmie rovnať minus 1. Čiže dve podmienky, x nesmie byť ani 1, ani minus 1. Čo sa týka toho súčtu, tak my by sme potrebovali to upraviť tak, aby sme mali spoločný menovateľ, no a keďže zase nemáme nič, žiadny spoločný deliteľ medzi x minus 1 a x plus 1, tak není kde šetriť, takže musím zobrať súčin toho a toho ako najmenší spoločný menovateľ. To znamená, dám si to do zátvorek, No a teraz budem roznásob, teda rozširovať prvý zlomok tak, aby som mal spoločný menovateľ v tvare súčinu x minus 1 krát x plus 1. Čiže tuto donásobím krát x plus 1 v zatvorke. Aj tu. To je rozšírenie. No a ten druhý, aby som mal x minus 1 krát x plus 1, budem rozširovať výrazom x minus 1. Aj tu. x minus 1. Dobre? Takže toto... Teraz znamená, že to sa bude rovnať, tak spoločný menovateľ je, teda menovateľ, ktorý tu vznikne je x minus 1 krát x plus 1 a hore bude 2 krát x plus 1, čo už rovno roznásobím, to je 2x plus 2 krát 1 je 2 minus, tu bude spolo ten menovateľ, môžem poradie zmeniť, takže to bude zase x minus 1 krát x plus 1, a hore roznásobím. Čiže to je 3x a minus 3. Dobre. Teraz už keďže mám rovnaké menovatele v tých zlomkoch, tak ich môžem na, rozdiel tých zlomkoch napísať ako jeden zlomok. x minus 1 x plus 1 je spoločný menovateľ. No a hore budem mať 2x plus 2, čo je čitateľ prvého zlomku, minus čitateľ druhého zlomku, ale keďže to je celok, tak ho dávam do zátvorky. Takže tam je 3x minus 3 v zátvorečke a to sa rovná 2x plus 2. Tu teraz odstraním tú zátvorku, čiže minus 3x plus 3. Minus k minus je plus a dole je x minus 1 krát x plus 1. To sa rovná, takže odpíšem x minus 1 krát x plus 1, spoločný menovateľ. No a hore zlučím podobné členy. 2x minus 3x je minus x a 2 plus 3 je 5. Takže toto je teda výsledok tohto nášho príkladu. Môžem ho napísať, nechať ho v tomto tvare, alebo môžem použiť na menovateľ ešte vzorec a napísať to tak, že to je minus x plus 5 lomené a tu použijem vzorec a minus b krát a plus b a napíšem to ako x na druhu minus 1 na druhú, čiže x na druhú minus 1. Takže buď toto, alebo toto by bolo v pohode ako možné považovať za výsledok tejto úlohy.